v bránke Amáte Miško Doležaj. A zákrok brankára Doležaja. No a Amáte to dokázalo, stali sa víťazom novoročného turnaja 2024. No a víťazom dnešného novoročného futbalového turnaja stáva mužstvo Amáte Tým. Mám teraz pri sebe brankára víťazného tímu Miška Doležaja. Zhodnoť nám celý turnaj, ako ste ho prežívali, vnímali, ako hodnotíte víťazstvo. Takže skús nám priblížiť tvoje pocity. Tak, turnaj hodnotím veľmi dobre. My sme partia chalanov, čo hráme spolu dlhé roky. Takže sme sa zase dali dokopy, už asi 4 alebo 5 rokov hráme pokope. Skupinu sme trochu začali zle, ten prvý zápas sme boli úplne nejaký dezorientovaní, ale potom sme sa nejako rozohrali a máme kvalitné mužstvo, ale tam ide hlavne o tú partiu a tu máme, myslím si, že výbornú. To ukážeme aj teraz vo večerných hodinách. Tak presne, to som chcel počuť, že sa zabavíte. A naozaj tá partia, vy už sledujem vás, už asi 5 rokov hráte takto spolu. A čo by si odkázal mladým hráčom, že keď to chcú takto dotiahnuť ako vy, že čo by mali robiť? Hrať pokope a proste byť jedna veľká partia, pretože partia robí úspechy a výsledky. Nie je to o ničom inom, môžeš mať kvalitné mužstvo ako chceš, ale pokiaľ si nie je dobrá partia, tak nevyhráš nič. Tak, presne tak, takže gratulujeme k celkovému víťazstvu a lúčime sa s turnajom novoročným. Ahojte! Čaute!